pozývame vás na ďalší ročník evangelizačnej konferencie Oheň do M-Areny v Prešove. Už túto sobotu a nedeľu sa môžete tešiť na skvelých hostí, ako je Tom Edwards, Terry Quinn, otec Martin Harčár či páter Michal Zamkovský. Čaká vás modlitba chvál, inšpirujúce prednášky, silné svedectvá, detský program a samozrejme Svätá omša.